Umelá inteligencia nám môže pomôcť tým, ako sa orientujeme v našom živote, ako ho vidíme a ako ostatní vidia nás. Robí to tak, že nám uľahčuje rozhodovanie tým, že nám navrhne film alebo večeru na základe našich preferencií, alebo že nás naviguje najlepšou cestou do práce, alebo že nám odporúča novinové články, ktoré by nás mohli zaujímať. Umelá inteligencia môže pomáhať s rozhodovaním aj pri analýze súdnych rozhodnutí, obchodných stratégií, alebo o tom, kto je najvhodnejší kandidát na nové pracovné miesto. Umelá inteligencia pracuje tak, že analyzuje obrovské množstva údajov a porovnáva ich s predchádzajúcimi skúsenosťami. Veľa z týchto údajov poskytujeme sami, alebo ich po sebe často neúmyselne zanechávame pri našich každodenných aktivitách. Ide o miesta nášho pobytu, našich priateľov, prácu, náladu, obľúbené jedlo, politické názory, televízne programy, sexuálne preferencie, životný štýl a tak ďalej. A rovnako o dátové stopy, ktoré po sebe často nevedomky zanechávame, kedykoľvek čítame niečo online, navštívime webovú stránku alebo klikneme na reklamu. A ak na to používame prehliadač, v ktorom sme tiež prihlásení na sociálne siete, tieto údaje sa prepoja s našim osobným profilom. Tieto informácie sa potom dajú použiť na personalizovaný prístup, kedy vám v spoločnosti cieľene zadávajú reklamu alebo vám prezentujú články, videá alebo kampane, ktoré odrážajú vaše záujmy. Takto síce dostávate pre vás relevantnejšie reklamy alebo spravodajstvo, ale vytvára to tzv. Informačné klietky, pretože algoritmy, ktoré určujú váš obsah, nie sú neutrálne. Sú navrhnuté tak, aby vám poskytovali taký obsah, na ktorý budete s najväčšou pravdepodobnosťou reagovať a ktorý udrží vašu pozornosť čo najdlhšie. Inými slovami, umelá inteligencia formuje to, ako vidíte svet. Niekedy dostáva umelá inteligencia veľmi presné pokyny, čo má analyzovať a ako, inokedy sa sama učí, ako analyzovať údaje na základe spätnej väzby, ktorú jej poskytujeme. Preto môže byť veľmi ťažké pochopiť, ako dospieva k svojim rozhodnutiam, či pritom nie je zaujatá, či nedošla k nesprávnym záverom, alebo či pritom nediskriminuje.